Ak vaša ulica pripomína rieku, pravdepodobne sa nachádzate v Myjave, kde záplavy spôsobujú obrovské škody. Silné dažde a stúpajúca hladina vody vyvolali v Myjave na západnom Slovensku povodňový stupeň 2. stupňa. Rieky ako Myjava sa vylievajú z brehov a ohrozujú domy, infraštruktúru a životy ľudí. Záchranné zložky sú v pohotovosti, situáciu pozorne sledujú a sú pripravené okamžite zasiahnuť. Úrady nepodceňujú riziko. Krízové štáby rozdávajú vrecia s pieskom a mobilizujú dobrovoľníkov na posilnenie protipovodňových opatrení. Plánujú sa evakuácie. Obyvateľom sa odporúča, aby si zbalili najnutnejšie veci a pripravili sa na okamžitý odchod. Slovenský hydrometeorologický ústav vydal varovania pred ďalšími silnými zrážkami, ktoré v najbližších hodinách spôsobia ďalšie stúpanie hladiny vody. Toto nie je len ďalší daždivý deň. Niektoré oblasti môžu čeliť záplavám historických rozmerov. V záujme bezpečnosti sa obyvateľom odporúča, aby zostali informovaní, dodržiavali bezpečnostné pokyny a vyhýbali sa zbytočným cestám do postihnutých oblastí. Presuňte cennosti na vyššie položené miesta a buďte pripravení konať rýchlo. Situácia sa vyvíja a každá sekunda je dôležitá. Zostaňte v strehu, buďte pripravení a zostaňte v bezpečí.